Kristína, ty si vyhrala 2016 cenu Auto a žena Car Tuning Party. Presne tak. A ja sa veľmi teším, že po 8 rokoch môžeme sa znovu stretnúť a testovať tento nový plug-in hybrid Honda CR-V. Čo hovoríš na dizajn? No ja musím povedať, že už hneď keď som ho teda uvidela na parkovisku, tak ma to očarilo, lebo za mňa je kombinácia bielej a čiernej asi tá najlepšia, lebo v jednoduchosti je krása. To my ženy vždy tvrdíme. Už aj spredu, keď sa pozrieme, tak naozaj je to elegantné, je to jednoduché, je to krásne, tie svetlá ledkové sú ako takým diamantíkom, by som povedala. Keď sa pohneme ďalej, tak tu máme v podstate veľmi jednoducho elektrické nabíjanie, takže nemáme problém to nájsť. Vzadu tu máme to klasické tankovanie, ale čo mňa teda najviac očarilo už zvonku, tak musím povedať, že je to táto vychytávka, ktorú ocenia najmä ženy. Pretože keď ženy radi často nakupujú a majú plné ruky tašiek, takže za mňa absolútne výborné. Obrovský kufor, 617 litrov, ak sa nemýlim. Tu máme dvojpodlažný kufor, čiže tu si tiež vieme niečo skryť. Žartujem. No a samozrejme, zatvárame rovnako, čiže ženy sa vôbec nemusia báť, že si pokazia aj nové nechty. No a zozadu, keď sa na to pozrieme, tak tiež za mňa dokonalá veľkosť, pretože to nie je niečo obrovské, nie je to malé, je to krásne SUVčko, ktoré je mestské, je elegantné v tých najlepších farbách. Čiže komu by si ho odporúčila? Určite by som ho odporúčila ženám do mesta, ale aj ľuďom, ktorí majú taký luxusnejší možno trošku vkus, ale sú zase aj praktickí.